Petra, 25-ročná umelkyňa, nemala dostatočný priestor na tvorbu a tak si spolu s priateľmi v bývalej základnej škole v Sásovej otvorila vlastný ateliér. Pretože jej záleží na rozvoji kultúry v Banskej Bystrici, rozhodla sa priestor pre umeleckú tvorbu ponúkať aj iným. Na mikrofón kolegu Petra Cíteního vyrozprávala svoj príbeh maliarka na voľnej nohe a zakladateľka občianskeho združenia FOP Art Viktória Pastorová. Malujem už od mala, mám s tým spojenú takú zaujímavú historku, že keď som mala 2 roky a išli sme autobusom, tak som si kreslila prstom na zarosené okno a povedali mi, nech tam namalujem vtáčika. A ja som namalovala vtáčika z boku, dala som mu jedno oko a nejaká teta vedľa mňa sa pýtala, že prečo má on jedno oko. A ja som mu 2-ročná povedala teda jej, že on je z profilu. Takže asi to už začalo veľmi v útlom veku a 14 rokov som vlastne potom chodila na zúšku a celkom ma v tom moja rodina podporovala. Takže keď som chodila na zúšku, tak som mala takú relatívnu voľnosť, ale potom ma to nejak prestalo baviť. Chcela som sa dostať do nejakej komunity. Narazila som na ľudí, ktorí sa venovali graffiti a bola som z toho očarená, pretože som videla teda nejakú cestu, ktorou by som sa mohla vydať, aby som sa začlenila do nejakej spoločnosti. Vráťme sa ešte k tomu street artu. Mnohí umelci hovoria, že maľovanie na stenu vzniklo už v praveku, kedy ľudia malovali na steny jaskyň. Čo to dáva vám ako mladému umelcovi? No, ja si myslím, že moje poňatie malovania na stenu a také typické graffiti poňatie je niečo úplne rozlišné, pretože ľudia, ktorí sa venujú graffiti primárne, idú za možno aj kvantitou a za tým, aby bolo viditeľné ich meno. Je v tom teda aj ten vandalizmus a chcú prezentovať seba a svoje meno. Pričom ja som brala stenu iba ako médium, niečo, čo mi dáva väčšiu voľnosť ako papier a teda, že som neobmedzená nejakým formátom a to ma vlastne nejak pohltilo, že som mohla rozhadzovať rukami, kam som len chcela. Vzniklo niečo veľké a keď som sa potom k tomu postavila, tak som z toho bola absolútne očarená, že niečo takéto veľké som dokázala vytvoriť, pretože ja som nikdy nemalovala ani písmena, ale vlastne som malovala na tie steny to, čo som malovala aj na papier. Čiže to boli nejaké postavy a tak. My sme sa už presunuli do ateliéru C31. Ako vznikla myšlienka spraviť takýto ateliér? Ja som vždycky mala taký plán, že budem mať svoj vlastný ateliér, pretože nejak výtvarne sa realizovať v domácnosti, kde žijú aj ostatní ľudia, nie je veľmi reálne. Jedného dňa mi zavolal môj kamarát, ktorý je fotograf, že či si s ním nechcem prenajať ateliér, pretože zavreli základnú školu a teraz mesto prenajíma priestory, tak sme sa tu zišli. Ako vyzerá bežná chvíľa v ateliéri, keď sa tu stretnete, mladí umelci? Náš ateliér nie je len ateliér, ale je taká klubovňa, v ktorej vlastne trávime náš voľný čas. Namiesto toho, aby sme sedeli niekde v krčme, tak si vlastne každý tvorí niečo vlastné a ja si malujem, ostatní si tiež malujú, niekedy sa tu vyskytnú aj nejakí cudzí ľudia, ktorí sem náhodou zavítajú a páči sa im to tu, tak si tiež niečo tvoria. My sa vlastne zameriavame na nejaké to neformálne vzdelávanie, kvôli čomu sme si založili teraz po najnovšom aj občianske združenie a voláme sa FOP Art. Občianske združenie je zaregistrované, ateliér funguje. Aké máte vy plány do budúcnosti? Budeme pracovať na tom, aby sme dali ateliér do takého stavu, aby sem naozaj mohli chodiť aj ďalší ľudia, aby mali vlastne nejaký priestor, kde by sa mohli realizovať aj oni. Banská Bystrica nejak nedisponuje takýmito podobnými priestormi, kde by vlastne mohli chodiť ľudia a tvoriť, bez toho, aby to boli nejaké vzdelávacie formálne inštitúcie, typu tiež zúšky alebo vysoké školy, čiže školské ateliéry. Máme v pláne rozvíjať kultúru v meste, to je asi tak všeobecne povedané, no. Organizovať nejaké kultúrne udalosti, výstavy alebo exhibície.